Žalm 22, posledných niekoľko veršov. Svojim bratom chcem ohlasovať tvoje meno, v zhromaždení ťa chcem chváliť. Vy, čo sa bojíte Hospodina, chváľte ho. Celé Jakobovo potomstvo oslavujte ho. Celé Izraelovo potomstvo majte pred ním bázeň. Veď on neopovrhol biedným úbožiakom, ani sa ho neštítil. Neodvrátil od neho svoju tvár, vypočul ho, keď volal o pomoc. Od teba pochádza môj chválospev vo veľkom zhromaždení. Pred bohabojnými splním svoje sľuby. Pokorní sa dosýta najedia, tí, čo hľadajú Hospodina, budú ho chváliť. Nech navždy žijú vaše srdcia. Všetky končiny zeme sa rozpomenú a vrátia sa k Hospodinovi. Všetky kmene národov budú sa ti kláňať. Hospodinovi patrí vláda, on panuje nad národmi, pred ním sa sklonia všetci mocní zeme, pred ním padnú všetci, čo zostupujú do prachu zeme, tí, čo si nemôžu zachovať život. Potomstvo mu bude slúžiť. O Pánovi bude rozprávať budúcim pokoleniam, bude prichádzať a zvestovať jeho spravodlivosť budúcemu ľudu. On to urobil. Bratia, sestry, otvorme si prosím Biblie v Evanjeliu podľa Jána v 20. kapitole od 24. po 29. verš. Ján 20 od 24. verša. Budem čítať. Tomáš, jeden z 12, nazývaný Didymos, nebol s nimi, keď prišiel Ježiš. Ostatní učeníci mu teda povedali: "Videli sme Pána." Ale on im odpovedal: "Pokiaľ neuvidím na jeho rukách stopy po klincoch, ak nevložím prst do rán po klincoch a nevložím svoju ruku do jeho boku, neuverím." Po 8 dňoch boli učeníci zasa vnútri a Tomáš bol s nimi. Hoci dvere boli zatvorené, Ježiš prišiel, postavil sa do stredu a povedal: "Pokoj vám." Potom povedal Tomášovi: "Daj si sem prst a pozri si moje ruky. Daj sem ruku a vlož ju do môjho boku. A nebuď neveriaci, ale veriaci." Tomáš mu odpovedal: "Pán môj a Boh môj." Ježiš mu povedal: "Uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení, ktorí nevideli a uverili." Toľko sčítania Božieho slova. Drahí bratia a sestry, dnes by som sa spolu s vami chcel pozrieť na jedno veľmi zaujímavé stretnutie v Božom slove. A to konkrétne stretnutie apoštola Tomáša so vzkrieseným Pánom Ježišom Kristom. A aké dôsledky z toho pre nás plynú? Tomáš je väčšinou nazývaný ako neveriaci Tomáš. Ale to nie je celkom tak pravda. Toto je jeden z apoštolov, ktorého Pán poslal zvestovať evanjelium do všetkých okolitých dedín a miest a taktiež, aby zvestoval príchod Božieho kráľovstva. A Pán mu dal spolu s ďalšími učeníkmi a apoštolmi moc vyháňať démonov a taktiež uzdravovať každú nemoc. Toto je človek, ktorý taktiež túžil po posilnení svojej viery a viery ostatných, a keď sa s Pánom Ježišom vybrali za zosnulým Lazárom v Evanjeliu podľa Jana 11. kapitole. Tomáš sa v evanjeliách prejavuje ako verný, oddaný a poslušný Pánov učeník, no je zároveň zúfalým skeptikom. To znamená, že on hneď neverí všetkému, čo mu niekto povie. Nie je naivný a potrebuje dôkazy. Ale ako budeme vidieť, jeho skepticizmus a pochybnosti zachádzajú ďalej, ako je to správne. A potom postupne tento skepticizmus prechádza do neviery. Nazývali ho tiež Didymos, čo znamená z gréčtiny dvojča. Nevieme, koho dvojčaťom v skutočnosti bol, ale kľudne si to môžeme vzťahnuť na seba samých. Že častokrát je našim dvojčaťom. A môžeme teda skúmať svoje srdcia
v čom by sme sa my mohli podobať tomuto učeníkovi Tomášovi. Teda toto stretnutie pána s Tomášom začína v 24. verši. Tomáš, jeden z dvanáctich, nazývaný Didymos, nebol s nimi, keď prišiel Ježiš. Pán Ježiš, potom, ako sa v nedeľu zavčasu ráno, teda ako v nedeľu zavčasu ráno vstal z mŕtvych, sa ukázal viacerým ľuďom a potom neskôr večer, v ten istý deň, sa ukázal aj svojim všetkým učeníkom, všetkým apoštolom, okrem Tomáša. Pretože on vtedy s nimi nebol, ako hovorí písmo. Ale prečo s nimi nebol? On jediný tam nebol. Samozrejme, Judáš tam nebol, už bol mŕtvy, ale ani Tomáš tam nebol. Môžeme sa len domnievať, prečo Tomáš nebol s ostatnými učeníkmi. A je možné a pravdepodobné, že bol tak nesmierne sklamaný a sklesnutý z toho, ako tie piatkové udalosti v Jeruzaleme dopadli, že chcel byť jednoducho sám. Utiahol sa do ústrania. Dokonca nechcel byť ani v prítomnosti svojich najbližších. Ani s najbližšími priateľmi nechcel byť. A možno sa pýtal Boha, aké to má celé význam, čo sa stalo v tom Jeruzaleme. Bol som si predsa istý tým, že Ježiš je Mesiáš a král, toľko zázrakov vykonal. A on takto skončil. Žil som v klamstve, alebo čo? A Tomáš dobre vedel, že telo jeho učiteľa a pána bolo tak znetvorené mučením, ako Izaiáš hovorí, že sa takmer ani nepodobal na človeka. Vedel, že mu kopijou prebodli bok, a že nemal šancu toto prežiť. Jeho srdce, Tomášove, zachvátili pochybnosti vo viere a zúfalstvo. Teda sa utiahol do samoty. Keď nás zachvátia pochybnosti a možno zúfalstvo v niektorej životnej situácii, nie je nič horšie, ako sa izolovať od spoločenstva. Mám dojem, že mnohí ľudia majú tendenciu uzavrieť sa do seba ako Tomáš a sami v sebe riešiť problémy, namiesto toho, aby sa s nimi zdieľali s ostatnými ľuďmi, so spoločenstvom. Dokonca môžeme vidieť, že ani ostatní učeníci nechceli hneď veriť zvesti o tom, že pán Ježiš vstal z mŕtvych. Čiže Tomáš nebol úplne v tom, ako keby osamotený, že on jediný neveril. On jediný nevidel pána. A možno aj preto neveril. A bol viac skeptický ako ostatní učeníci, ale ani ostatní učeníci nechceli hneď veriť zvesti, pretože keď k ním niektoré ženy, ktoré videli prázdny hrob, videli anielov a tak ďalej, bežali, aby im to oznámili, je napísané, že tie ich slová sa im zdali ako blúznenie, alebo bláznenie, teda blúznenie. Toto neboli muži, ktorí boli náchylní veriť čomukoľvek, kto im niečo len povie. V 25. verši však čítame, ostatní učeníci mu teda povedali, videli sme pána. K týmto sklamaným, nešťastným učeníkom prichádza pán Ježiš a každá ich pochybnosť je v okamihu porazená. Zrazu začínajú chápať významu jeho smrti a vzkriesenia, závoj z ich myslí zrazu padá. Zrazu si spomenú na to, že Ježiš už počas svojho života viackrát hovoril o tom, že má trpieť mnoho v Jeruzaleme, má zomrieť, ale potom na tretí deň vstať. Je možné, teda oni bežia za Tomášom, hej, oznámiť mu tú najlepšiu správu a hovoria, videli sme pána. Je možné, že sa k ním pridali ešte aj ďalší učeníci z Emaus, na ceste do Emaus, a ženy, ktoré sa s pánom stretli, ale on ich svedectvu neveril. Čítame, ale on im povedal, pokiaľ neuvidím na jeho rukách stopy po klincoch, ak nevložím prst do rán po klincoch a nevložím svoju ruku do jeho boku, neuverím. Teda, ako som spomínal, Tomáš nebol vtedy s nimi,
keď oni videli Pána Ježiša na vlastné oči. A Tomáš potrebuje nejaký hmatateľný dôkaz o tom, že to, čo sa učeníkom zjavilo, nebol len nejaký prízrak, nejaký duch alebo vidina. Nedôveroval svojim najbližším a vlastne aj on sám túžil zažiť osobnú vlastnú skúsenosť so vzkresným Ježišom. Jemu nestačilo len to, že niekto mu o ňom povedal, ale on potreboval zažiť vlastnú osobnú skúsenosť, tak ako to oni zažili. Niekedy aj my pod tlakom vonkajších okolností, problémov a zlyhaní si žiadame vidieť nejaký hmatateľný dôkaz o tom, že Boh je s nami. A nie je to tak? Aj my by sme mali túžiť po osobnej, hlbokej duchovnej skúsenosti so vzkrieseným Ježišom, ale nemalo by to vychádzať z neviery, tak ako to bolo pri Tomášovi. Alebo z pochybnosti, ale z istoty, že on je živý. A z tejto istoty by sme mali túžiť po osobnej, hlbokej skúsenosti s ním. Ďalej čítame v 26. verši. Po 8 dňoch boli učeníci zasa vnútri a Tomáš bol s nimi. Hoci dvere boli zatvorené, Ježiš prišiel, postavil sa do stredu a povedal: pokoj vám. Všimnime si, že až po 8 dňoch sa Tomáš rozhodol ísť za učeníkmi. A možno taktiež učeníci šli aj viackrát počas toho času za ním a presviečali ho. A na tomto mieste môžeme vidieť obrovskú lásku Pána Ježiša k Tomášovi. On videl jeho slabosť vo viere. Z lásky sa k nemu skloní a vyhovie jeho žiadosti. Keď sa predtým zjavil všetkým svojim apoštolom, chce sa zjaviť aj Tomášovi. Tomu, kto najviac pochybuje, najväčšiemu skeptikovi. A písmo a sama história svedčí o tom, že každý jeden z nich sa z pochybujúceho a ustráchaného muža stáva po stretnutí so vzkresným Kristom a zoslaní Ducha Svätého horlivým evangelistom, ochotným položiť život za svojho živého Pána. A každý z nich, okrem Jána, zomrel mučenickou smrťou. Dokonca aj tento neveriaci Tomáš. Traduje sa, že Tomáš kázal evanjelium v Pertii a v Indii, kde sa stal obeťou besnenia pohanských kňazov, ktorí ho prebodli kopijou. Predstavme si to, že Ježiš vchádza do stredu miestnosti cez zatvorené dvere. Myslím, že bežne ľudia nechodia do domu cez zatvorené dvere alebo cez steny. A ak by sa tak aj stalo, asi by tí vo vnútri boli dosť vydesení, nie? A preto ich pozdraví slovami: pokoj vám, šalom, nebojte sa. Pán má iné telo, ako je to pozemské, má oslávené nebeské telo. Smrteľné oblieklo nesmrteľnosť. A tým nám z časti ukázal, aké telá budú mať všetci, čo v neho uveria. Pán stojí v strede tej miestnosti, otočený k Tomášovi, a špeciálne jemu hovorí v 27. verši: daj si sem prst a pozri si moje ruky. Daj sem ruku a vlož ju do môjho boku a nebuď neveriaci, ale veriaci. Po 8 dňoch úplného sklamania a zúfalstva Pán osobne prichádza za Tomášom a hovorí: potreboval si dôkaz o tom, že som živý. Poď a skús. Pozri sa vlastnými očami a chyť sa vlastnými rukami mojich rán. Nemáme zapísané, že či toto skutočne aj Tomáš učinil, či sa ho išiel dotknúť. No keď prišla chvíľa, keď mal už dôkaz pred očami, už jednoducho nebolo potrebné ďalších dôkazov. Už viac nepotreboval sa ho dotýkať, že či to je naozaj on. Zrazu klapky mu padli z očí.
V 28. verši, keď Tomáš uvidel Krista a to, že je skutočný, zvolal to najväčšie a najslávnejšie vyznanie, aké kedy človek v tomto svete môže vyznať a zvolať. Pán môj a Boh môj. Jeho neviera sa okamžite zmenila na živú vieru. A neviem, či ste si to všimli a uvedomili, ale Ján na tomto mieste vo svojom evanjeliu zaznamenáva posledný krát dôkaz o božskej podstate pána Ježiša. On je nielen pánom, ktorý zvrchovane nad všetkým vládne. On sám je Boh, rovnako ako jeho otec je Boh. Niekedy si ľudia dajú podmienky preto, aby uverili v Boha, podobne ako Tomáš. Budem veriť, ak uvidím. Budem veriť, ak niečo zažijem. Pán Ježiš však hovorí Tomášovi v 29. verši, uveril si, pretože si ma videl, ale blahoslavení sú tí, ktorí nevideli a uverili. Pán veľmi dobre vedel, že príde čoskoro čas, kedy nebudú ľuďom dostupné hmatateľné fyzické dôkazy o jeho vzkriesení. Pretože on odchádza k Otcovi. No napriek tomu sú tieto dôkazy dostatočné na to, aby sme smelo na nich mohli vo viere stáť. A o chvíľku by som sa chcel v skratke venovať niekoľkým takým biblickým dôkazom jeho vzkriesenia. A potrebujeme si uvedomiť, že apoštoli dostali špeciálnu milosť vidieť na vlastné oči vzkreseného pána. Takúto milosť preukázal predovšetkým apoštolom, pretože oni mali celý zvyšok svojho života svedčiť o vzkresenom pánovi, mali byť akýmisi piliermi novovzniknutej cirkvi. Takže ich úloha bola veľmi špecifická. Som si istý, že väčšina z nás, čo sme tu, by sme veľmi túžili zažiť to, čo zažili oni a vidieť ho na vlastné oči. No pán aj všetkým nám, čo sme tu v 21. storočí, hovorí, blahoslavení alebo šťastní sú tí, ktorí ste ma osobne nevideli a predsa vo mňa veríte. Hoci nebudete môcť overiť moje zmŕtvych vstanie spôsobom, ako si to žiadal Tomáš, pošlem svojho ducha, ktorý vám pomôže veriť. My sa spoľahlivo môžeme postaviť na slova, ktoré pán dovolil zapísať do jeho slova. Ak veríme tej zvesti, tak pán jasne hovorí, že sme teda blahoslavení. Ako Peter píše vo svojom liste, prvom liste, v 8. a 9. verši, nevideli ste ho a predsa ho milujete. Ani teraz ho nevidíte, ale veríte v neho. A radujete sa nevyslovnou radosťou, plnou slávy, že dosahujete cieľ svojej viery, teda spásu duši. To, čo Peter píše, je zázrak živej viery. Ako môžeme milovať niekoho, koho sme nikdy na vlastné oči nevideli? Toto dokáže v srdci človeka vypôsobiť jedine Svätý Duch. Keď osvieti oči nášho srdca, zažiari nám Kristus. Už za života apoštolov v Krista uverilo množstvo, obrovské množstvo ľudí, ktorí pána Ježiša osobne nikdy nevideli ani nepočuli. Počuli však o ňom, od niekoho, kto ho videl. Boh si použil apoštolov a iných služobníkov, ktorí boli ochotní riskovať a stratiť svoje životy za evanjelium. A títo ľudia vydávali svedectvo o tom, že sa stretli so živým pánom. A on ich zahodil takou mocou z výsosti týchto služobníkov a apoštolov, že ľudia zreteľne mohli vidieť to, že Boh je s nimi a jeho duch je v nich. Pán Ježiš sa v Getsemanskej záhrade modlil v 17. kapitole Jána, 20. verši. Nie len za týchto prosím, teda za apoštolov, ale aj za tých, ktorí pre ich slovo uveria vo mňa. Tu sa modlí za každého jedného z nás, ktorí sme už uverili v Pána Ježiša. Mnohí ľudia dnes
vyžadujú hmatateľné nejaké dôkazy, fyzické dôkazy o vzkriesení, ale tých sa im nikdy nedostane. Je napísané, že viera je z čoho? Živá viera je z čoho? Z počutia. Skrze čo? Božie slovo alebo slovo Kristovo. Všetci, čo sme tu, sme uverili na základe zvestovaného Božieho Kristovho slova tým, že nám Duch Svätý toto slovo oživil a zasiahol nás ním do nášho vnútra. A vtedy sme bez pochyb spoznali, že evanjelium je pravda. Nepotrebovali sme vzkreseného Pána vidieť, pretože Svätý Duch spôsobil v našom vnútri takú istotu a dôveru, že sme padli na kolená pred jeho krížom. Viera vo vzkrieseného Pána je absolútne kľúčová v živote kresťana. S istotou vám môžem povedať, že ak je tu niekto, kto neverí skutočne v telesné, doslovné vzkriesenie Pána Ježiša, tak nie je kresťan, ani nemôže byť kresťan. Bez ohľadu na to, ako zbožne sa ten človek môže tváriť. Veríme skutočne, že Ježiš je živý a sedí po pravici Otca. V prvom liste Korinským Pavol píše v 15. kapitole a 17. verši: Ak však Kristus nebol vzkriesený, márna je vaša viera. Ešte vždy ste vo svojich hriechoch. Nič sa nezmenilo. Dosť šokujúce prehlásenie, nemyslíte? Tým sa snaží povedať, že ak Kristus nie je živý, tak sme len skupinou oklamaných kresťanov. Všetko v kresťanstve stojí a padá na vzkriesení Pána Ježiša. Chcel by som sa teraz v krátkosti venovať niektorým, ako som už spomínal, biblickým dôkazom a zhrnúť ich do takých 5 bodov. Netvrdím, že to budú všetky, ale aspoň niekoľko. Tak poprvé, je veľmi zaujímavý fakt, že to boli práve ženy, ktoré ako prvé na vlastné oči videli prázdny hrob. Prečo je to zaujímavý fakt? Pretože keby ste v grécko-rímskom svete a špeciálne u Židov chceli sfalšovať príbeh o vzkriesení, tak rozhodne by ste nechceli do príbehu zakomponovať ženy ako svedkyne prázdneho hrobu. Ženy boli v tom čase všeobecne vnímané ako menej cenné, žiaľ, ako muži. A vraj, keď sa Žid modlil, tak hovoril: Bože, vďaka ti, že nie som pohan, a vďaka ti, že nie som žena. Vieme, že boli potrebné 2 ženské hlasy, aby sa vyrovnali jednému mužskému. Teda svedectvo žien je jedna vec. A my dnes vieme, že svedectvo žien má presne takú istú váhu ako mužský hlas. Po druhé, ďalším dôkazom vzkriesenia sú proroctvá. Vieme, že sám Ježiš Kristus povedal: Zborte tento chrám a ja ho za 3 dni vystavím. A toto hovoril o svojom tele, samozrejme. Viackrát Ježiš svojim učeníkom dopredu povedal, že musí trpieť. Zomrie a vstane z mŕtvych. Vieme, že Žalm 16:10 sa odkazuje na vzkriesenie, keď hovorí: Lebo ma nenecháš v ríši smrti a svojmu zbožnému nedáš uzrieť porušenie. A dokonca v Izajášovi 53 môžeme vidieť, že trpiaci služobník neostane naveky mŕtvy, ale vstane. Po tretie, nikto nikdy nebol schopný objaviť telo Pána Ježiša Krista. Nie je to ohromujúce, že práve z toho miesta, kde Krista ukrižovali, z Jeruzalema, sa stalo epicentrum, z ktorého kresťanstvo doslova explodovalo. Nikto nebol schopný priniesť jeho telo a poukázať všetkým na to, že by to bol podvrh. Keď mnohí v meste hovorili: Kristus vstal, Kristus vstal, a niektorí hovorili, že jeho telo ukradli, ale nikdy nikto nedokázal priniesť jeho telo a ukázať všetkým, že je stále mŕtvy. Prečo je tomu tak? Jednoducho preto, že on vstal a žije.
A po štvrté, máme k dispozícii zjavenia sa Pána po vzkriesení, kedy sa Ježiš ukázal svojim učeníkom pri mnohých príležitostiach, napríklad svojmu bratovi Jakubovi a dokonca 500 svedkom na jednom mieste súčasne. A niektorí skeptici môžu povedať, že mali halucinácie. Ale aby 500 ľudí malo tú istú halucináciu v tom istom čase, niekedy je proste jednoduchšie uveriť pravde, že je vzkresený, ako vytvoriť si nejaký mýtus. Po piate, zmenené životy miliónov ľudí. Vezmeme si napríklad príklad iba jeden, apoštola Pavla. Keď bol na ceste do Damašku a chystal sa pozatvárať, možno povraždiť nejakých kresťanov za to, že veria v Ježiša Krista, ktorý je živý, v tom, na tejto ceste sa mu zrazu zjavuje vzkriesený Ježiš. Uverí v neho a jeho smerovanie života sa zmenilo viac, ako by to vôbec slova dokázali opísať. Ak Ježiš Kristus nie je vzkriesený, tak sme tu len oklamaní, zvedení ľudia, ktorí sú najbiednejší zo všetkých ľudí, ako hovorí Pavol. Ak nie je vzkriesený, tak sme stále vo svojich hriechoch, neboli nám odpustené a Boží hnev ostáva na nás. Moja otázka všetkým kresťanom je, či máme v živote oblasť alebo oblasti, kde sa prejavujeme ako Tomáš. Či potrebujeme nejaké hmatateľné dôkazy, alebo sa dokážeme vierou postaviť na Božie slovo. A moja otázka na vás, ktorí ešte stále vzdorujete volaniu Evanjelia, ja vôbec neviem, či tu takí sú, ale Pán pozná srdcia, znie takto tá otázka. Čo budeš robiť s tým, ak je Kristus vzkriesený? Pretože ak je, tak každé jeho slovo naberá úplne novú a inú dimenziu a stáva sa tým najdôležitejším, aké kedy v živote budeš počuť. Pretože ak je živý, tak budeš musieť veľmi vážne prehodnotiť smerovanie svojho života. Ak je vzkriesený, tak už veci nikdy nebudú také ako predtým, keď mu dáš svoj život. Keď mu dáš svoj život, on ti dá svoj život a vtedy začneš skutočne žiť. A budeš žiť navždy s ním. Amen. Bratia a sestry, teraz budeme ešte spolu spievať jednu pieseň, ale predtým by som poprosil o jedno video o neveriacom Tomášovi. Pieseň. Zůstane po mně, až zmizí poslední dech, kromě vzpomínek lidí, co mě znali. Budu svůj spor svých mít, jenom lásku k druhým, ostatní věci jen špínou se staly. Jsi nevěřící Tomáš, slib nevykonáš, pohledni do mých ran. Já jsem tvůj Bůh a Pán. Někdy mám tvář zralou k políčku zas, zbavělý útěk je tam, kde to bolí, jak hluchý a slepý, jeho síle kráčím, on je blízko, přesto jednám po své vůli. Jsi nevěřící Tomáš, vydej mi, co máš, pohledni do mých ran. Jsem tvůj Bůh a Pán.
životem svým, nehynou strachem zmírají a lžou. Mnohí po svých cestách jsou nad propastí, sami v rytmách sliť jak nespadnou. Málo zbývá času, blíží se tma, zdvihni světlo víš, ať vidí tě, kdo bloudí. Zručit